Dneska odveci počasie. Dášť nemá šancu. Nemá. Matúš pršípať nezobral iba one. Ja som zobral malý pršíplášť, čo proste... No, tak vidíš. A toto relatívne v pohode. Ja, že či to není trip do autodreka alebo pričenka, alebo čo? Takže došli sme na Otúňu. Momentálne je, že 18:18. Išli sme necelé 2 hodiny. S tým, že sme si nadišli trošku, lebo sme zabludili. A dali sme si možno naviac od 2 km, plus minus, lebo sme veľmi nesledovali mapy. A pekne sme zmokli poriadne. Teraz akurát zakladáme oheň. A ideme sa nažrať. Tu lumberjack. Tu môže ísť celé do toho, do pecky. Tak to nám prší. Romantika, no, čo ti poviem. Ja to budem chalovať dneska všetko. Kompot. Aj toto zjem, aj toto zjem. A toto najviac, to je za odmenu. Čo si priniesol? Doniesol som si moje biele Crocsy z domu. Čínska výroba, takže super, ako tak nebudem to chodiť v topánkach, ne? Takže vonku máme prichystané drevo a v tejto knihe nachádzam, že za to môže Samo a Jožo, ktorí po svojej prespávačke dali si tú námahu, išli do lesa, nazbierali halúsky a pripravili ich. Ale taktiež chcem sa poďakovať za či už kávu, ktorá sa tu nachádza, a cukor a sviečky. Nechala ich tu Diana, jedna jej kamoška a teda ich aj priatelia Teo a Teddy, takže im ďačíme za kávu, cukor a nejaké sladké, čo to vraj malo ostať, takže... Vôbec to nerobíme druhýkrát na video. Čo to je za hmyzo? Jak sa volajú tie chrobáky? Nie šváby, ale to maličké. Poštice? Poštice, hej, fakt, že poštice neskytať. Dúfajme. Ja chcem povedať len toľko, že už som bol všade, ale na tejto Otúni som ešte pivo Šariš nepil. Ako chcem len povedať ďalšiu vec, že patent sviečku do sviečky som namontoval, lebo jak sa hovorí, sviečka v sviečke sviečku prinesie. Taktiež táto baterka úžasná tu bola. Musím pochváliť Hikemates za túto úžasnú prácu. Nebyť ich, tak bola by to haňba, nespali by sme tu, no. Tu Matúš pchá nejakú rybu či čo do seba. Tam varič, si tam varil čajík. Piecka horí, naložené. Dúfajme, že dreva bude dosť. No a tak, toľko zatiaľ. Čo viac by som vám povedal, než som vám povedal. Ďakujem. Pridávam sa do kultu zubočuchačov. Tu spí Matúš. No, pozdravujem. Tu ďalší Matúš. No a welcome to my crib. Je tu tak asi 600 stupňov. Takýto výhľad mám dole. 600 stupňov by som ti doprial 600 stupňov. Tak, kde v US Steelke. Raňaje. Matúš chaluje už. To sa oplatí. Tu Matúš scrolluje Instagram. Tu som spal ja. Čistá topka. Takýto výhľadík. Nasnežilo cez noc. Trošku. Sušíme veci. No a tu idem.
Čau. Takže ideme im nabrať ešte vodu. Drevo sme nachystali, dorobali trošku. Aj poprtali sme. Dám iba... Kde to bolo? Tu máme auto. To Aurelovi, on sa ma tiež toto pýtal. Som mu povedal, že som poriadne zbil jedného chalánka a on že fakt? Takže... Nie, som minulú sobotu, čo sme boli na túre, tam boli reťaze a zlomil šmiklu a mi ona... 18! Son! Get it! 19! 20, son! Yeah! 20, you got some more!